ja pripravila požehnanie do na Ježiš. Kapkica čeporov, žera hápeň orihin, máme čeporov časocis, 20 minút. Kamelodolka imam tuha, te zjelina v čeporov, a te slava le dovle skri, aleluja. Odol máme požehnino, bez kre slava, bez kre lave, a te na Ježiš Kristus, peni prala, a v požehnime prala miru, a te slava le Kristos skri. Čeporov kapkica, hima na dođives, a do darnila služba, tak ešte máme trošičku čas. Maro, še tu potrebine za Ježiš, aleluja. Pravi, tu kere potrebine stižle, da je vles pače vam do nav Ježiš Kristus. A je tu potrebine se tiri romni, a pače voj kamenska je čajori tiri, ta vole da vles kričajori, a androva za Kristoske, amen. Amen, peni prala poženjimena do nav Ježiš Kristus, sa penđom, hin mamek 30 minut časocis, a miro dolmange tu džas premiro iglo, a da džive šće poro, Olavle de Vleskro, Pán vám žehnaj, bratia, sestry, všetkým mene Pána Ježiša Krista Nazareckého. Vieš, dneska prišlo do mojho srdca niečo, čo ma veľmi pozbudilo a priam nielen pozbudilo, ale aj tlačí ma, aby som išiel urobiť to, čo do mňa žiada Kristus, lebo to je viac ako niečo iné. V Matúšovom evangeliu mi Kristus hovorí niečo, čož aj dneska budem slúžiť v Darnale. Je to v Matúšovom evangeliu, 25. kapitola, 20. verš. Amen, prala miro, amen, amen, halleluja, God bless, poženíben sa vore, a de sláva le de vleskri. Džane so peni prala o Ježiš mange tovala de džives pre miro ilo, palo hrivni, palo dari Ducha Svetého, že odel obdarinja zle manušen, Kavkazar písala do Matúš Evangelium 25:20, že Pán Ježiš dal, dal ľuďom dary, vašo dapena v peni prala, a dnes tu budem slúžiť v Darnale a verím, že Pán urobí veľký zázrak v každej jednom srdci, lebo máme si vážiť to, čo nám dal Kristus na naše srdce, peni prala, lebo to je obrovská zodpovednosť, čo nám dal Pán Ježiš Kristus na naše srdce, peni prala. Musím povedať a škontaktovať tým, že niekto z nás má dary, tak ako Kristus hovorí o 10 hrivnách, peni prala. Niekomu dal 10, niekomu 5, niekomu 4, niekomu 2. Peni prala, makam te kero, tyre darovastu tuto dol obdarinžas, kaj te zachane sam de jama tyro daros, a keď te nakeres buči tie daroh, alebo vaška dá viac zodpovednú, peni prala. Za to budeš zodpovedný pred Bohom, pred živým Bohom. A to, keď ti Pán dal na tvoje srdce nejaký dar, s tým darom máš slúžiť živému Bohu. Nie sedieť doma a čakať, kým niečo bude, alebo urobiť to za teba niekto iný. Nie, mýliš sa, veľmi sa mýliš, peni prala. Priam si dostal, či si kazateľ, či si pastor, či si služebník, či si chváli, či si chválička, či si hoci čo, aj keď máš iba jeden maličký dar, ale Pán ti to dal. Nepovieš Bohu, že si to nedostala, peni prala. Dostal si to, dostala si to. A preto, keď sme to dostali, peni prala, tak máme s tým talentom niečo robiť. Máme s tým talentom niečo robiť, nie talent tak ako ten, čo dostal iba jeden, ako v Matúšovom evangeliu hovorí, peni prala, na kamavtu mega de džives, nechcem, iba ťa chcem trošičku pozdvihnúť, lebo o tom budem dneska slúžiť a chcem slúžiť, aby bratia a sestry počuli vlastne, čo to znamená o 10 hrivnách, o tých dároch Božích, čo Pán Ježiš dáva v Matúšovom evangelium. V 25. kapitole. Aleluja. Matúš, Evangelium 25. Aleluja. Jednemu povedal 25:21. Povedal mu Pán: správne a dobrý a verný sluha, nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím. Tým najlepším povedal. A počuj, verš 29, čo povedal: lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojne, ale k tomu, kto nemá,
aj čo má, bude odňaté, onoho neužitočného sluhu, však vyhoďte do vonkajšej tmy, tam, kde bude plač a škripanie zubov, peni prala. Na dena šahle de vleske, keď máš dar Ducha Svätého, na dena šeha, či sa ti to páči, alebo sa ti to nepáči, peni prala. Nie. Dostal si dar Ducha Svätého, máš ho. Máš dar od živého Boha, prijal si dar Ducha Svätého a s tým darom musíš niečo urobiť. Ak s tým darom tvojim nebudeš niečo robiť, budeš za to veľmi zodpovedný, zodpovedná, peni prala, pred živým Bohom. Odel amen dina z dary. Našik pena žena, Matúš Evangelium 25, hovorí jasne o hrivnách, o talentoch, o daroch. A da džives o manuša o talenty garuven. A da džives o manuša kerea tuvaš ma, ja tuvaš ma chvalin. Ja tuvaš ma vaker, ja pentu mena, men, menak, na. Každý jeden bude zodpovedný pred súdnou stolicou, keď bude stáť pred Božím trónom. Haleluja, niekto dostal 5, niekto 2, niekto 3, a to je iba jeden. Ale aj keď si dostal iba jeden, aj tak budeš zodpovedný pred živým Pánom, peni prala. Či to si chválič, chválička, či si služebník, služebnička, či si diakon, diakonka, či si starší, alebo či si pastor, alebo pastorka, to je stejné a to isté. Haleluja, jasne hovorí 25, 21, hovorí, povedal mu Pán, správne a dobrý, verný sluha, nad malom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím. Toto povedal jednému, čo urobil z 5-10, peni prala. Toto povedal Pán jednému, ktorý mu dal 5 talentov a on mu odovzdal 10. Toto je verný a dobrý sluha. Amen. Haleluja. Haleluja. Nad malom si bol verný, nad veľkým ťa ustanovím. Haleluja. Nad mnohým ťa ustanovím, vojdi v radosti svojho Pána. Vojdi do radosti svojho Pána. Peni prala da džives odaril pralene penenin, ali bohužiaľ odaria dušu peniera, bohužiaľ odari hine varekej za pandle, nahil darvte penol, lebo viem, že určití bratia, určite sestry majú dary Ducha Svätého, ale bohužiaľ s nimi nerobia nič. Povedz im pravdu vypnutia. Povedz im lož, budeš dobrý. Aleluja. Poženíme prala Ivan. Vieš čo? Dnes ľudia, svet pravdu príjma, či vlastne klamstvo príjma, ale lož, počúvaj, lož obhajuje. Lož, klamstvo obhajujú, ale pravdu nechcú. Amen, haleluja, prala Miro. Amen. Aj keď máš dar, my tady dýkavka, ale prale také Dalibor Pralamiru, Pán ti žehnaj mocno meni Ježiš. Dalibor Kotlar Pralamiru, požení mena do naviežiš. Máš veľké srdce pre Boha. Amen. Ivan Klempar Pralamiru, Pán ti dal na tvoje srdce. Chceš byť chválič, ja viem, že túžiš byť chváličom. Chválite živého Boha, aj keď ešte nie si v tom veľmi, veľmi dobrý, ale tvoje srdce túži chváliť. Viem, že každý jeden dar od živého Boha musí byť urobený tak, ako Kristus hovorí, peni prala, lebo nad malým som ťa ustanovil, nad verným, šunáke sa penolo del, aleluja, Pán mu odpovedal, správne a dobrý, verný sluha, nad malom si bol verný, nad veľkým ťa ustanovím. Toto hovorí živý Boh. Na kapl peni prala o talenty, o dary, tak rovolám do šufenera, alebo cez jeven sovaha, ali na jeho šahu presar medzvedza, prebačinoj penovka, ako peni prala. Lebo ťa medzvedza pedalo jeven soven a lina je pes prebudzinen, lina je kamen te služinul, ale calo jeven o medzvedza soven, peni prala. Takže na kampo te kerale darenca, kolenca sú amendina sa maru dat, maru dol, lebo on príde. On príde, peni prala, a tomu, čo dal iba jeden, vieš, čo urobil, skrýl. Aby mu niekto neukradol. Garúďa spesko talentos, garúďa skoda darostoles dina samarudel, garúďa sadrepúv za chanžas, jopeske myšlínžas, hojky ma veľa miro pánus, garúva v tej namangali zvarku čorel. A vľa so dola žansu preste penžas. Nasal vernu, nasalačo. Lebo každému, kto ma bude dané,
a bude aj od nás tiež unaké. Mať hojné. Ale tomu, kto nemá, aj čo má, bude mu odňaté. Šunáke. Onoho neužitočného sluhu, však neužitočný sluha, ktorý mal dar a zakopal. Pení prala. Ktorý mal dar, ale zakopal. Prečo? Otázka znie, prečo zakopal ten dar, ktorý mal by byť využitý, ale ten dar využitý nebol, ale bol zakopaný. Aleluja. Zakopaný. A čo povedal Kristus? Onoho, to znamená, že toho človeka, neužitočného sluhu, však vyhoďte von, do vonkajšej tmy, tam, kde je plač a škripanie zubov. To je peklo, pani prala. To je speklo. Poženíme prala Miro Borisko, pán ti žehnaj. Haleluja. Aj keď máš iba veľmi maličký dar, pani prala, si niekto, ktorého pán obdaroval v mene pána Ježiša Krista. Aj keď máš iba jeden talent, alebo máš dva, a keď máš štyri, pán ti žehnaj, aleluja. Aleluja. Keď ti pán dal 5, odozdaj pánu 10. Toto je pravda. Prečítaj si Matúš Evangelium 25. kapitola. A môžeš čítať od verša 15, 16 o hrivnách. O hrivnách je to pení prala, je to o hrivnách. Podľa správne je to 25, 14. Aleluja. Bude to tak, ako keď si človek pred odchodom na cesty zavolal sluhov a odovzdal im svoj majetok. Šunčo odovzdal? Šunáke, bude to tak, ako ten, keď istý človek odíde za obchodom na cesty a zavolá si sluhov a odovzdal im svoj majetok. Či pán Ježiš Kristus neprišiel? Nie dal nám. A on odišiel. V Janovom evangeliu hovorí, idem vám pripraviť miesto. Šun, ale on nám tu niečo zanechal, kým sa on vráti. Aleluja. Kým odela veľa pale. Jo, v tuke, mangevare som mu kľas. No ale že predstaviť, keď pení pralo, jo, v tuke, mangevare pale. Koda, kasín dári, či si chválič, chválička, či si služebník, služebnička, či si diagon, alebo diagonka, či si starší, alebo strašný, to je jedno, či si pastor, pastorka. Aleluja. Sme obohatení? Poženíme prala mi rozdenu? Sme? Tak to znamená, že sme dostali? Jednému dal 5 talentov, inému 2, inému zasa 1. Každý podľa jeho schopnosti a odcestoval. Ten, čo dostal 5 talentov, hneď odišiel, obchodoval s nimi a získal ich ďalších plus 5 pení prala. Aleluja. Podobne ten, čo dostal 2, získal iné 2. Amen. Ale ten, čo dostal 1, odišiel, vykopal jamu a skrýval v nej peniaze svojho pána. To znamená, že dar. Skrýval ten dar, čo mu dal pána. Kala pení prala letke, že mám dar kázať, chváliť živého Boha, takže nakrába mám gade žive z nič. Pán dáva Miro daro sa do šufenieris a sa ravela ulina jo tatoro tak ako ržava avri. Toto robia iba ľadové medvede, alebo medvede, ktorí sú v lese, ktorí spia, ktorí nechcú slúžiť živému Bohu. Iba keď príde leto, keď príde slnko, že si dajú okuliare a tak vyjdu. Nie, ja budem hovoriť pravdu. Ja už som povedal, že budem hovoriť pravdu, či to bude niekoho bolieť, alebo nie. Ja budem šíriť pravdu, budem hovoriť pravdu. A ver mi, že tá pravda je zodpovednosť pred celým duchovným svetom, na ktorom budeme stať každý jeden z nás. Aleluja. Nemáš dar? Poprosť Ducha Svätého. Máš dar? Obleť sa pod so mnou slúžiť, že by mu Bohu pení prala. Nie sedieť doma, byť na Facebooku, čítať niečo iné ako je Biblia, pozerať telku, alebo niečo, robiť to, čo sa pánovi neľúbi. Dnes je deň. Deň, vieš aký? Deň spasenia. Dal si niekomu evangelium? Povedal si niekomu o živému Bohu? Priniesol si niekoho dnes? Bol niekto dnes? Z tvojich úst vyznal pána Ježiša Krista? Je niekto dnes zachránený skrze tvojho daru? Lebo pán sa ťa bude pýtať, čo si robil práve dnes. Aleluja. Čo si robil práve dnes. Aleluja. Čo si robil práve dnes.
Dnes idem slúžiť do Darnalu a Pán mi to dal takisto na moje srdce. A dnes tam budem slúžiť takisto to isté. Preto som nekážem od A do Z presne tak, ako to má byť. Bude to odkazané na službe. Verím, že pán sa preukáže svojou milosťou a dary, čo majú bratia a sestry, budú využité v mene Pána Ježiša Krista. Či to je chválič, chválička, či to je služebník, služebnička, a či to je diagon alebo diagonka. Haleluja. Môžeš stať, môžeš dvíhať ruky, ale s tvojim darom musíš niečo urobiť. Ty sa nespoliehaj na mňa, na tvojho pastora. Nie. Ty sa spoliehaj na živého Boha. Peniprala. Keď máš dar, počúvaj, máš dar ako chvalič, chvalička, sláva Bohu. Máš dar ako Boží služebník, služebnička, sláva Bohu. Máš dar ako diagon, diagonka, sláva Bohu nášmu Pánovi. Amen, haleluja, máš dar, amen. Ale nečakaj na svojho pastora, kým tvoj pastor bude niečo robiť. Alebo tvoj kazateľ. Chod ty. Amen. Pastor za teba nebude zodpovedný. Ani kazateľ. Sám. Pani Prala. Každý sám za seba bude zodpovedný. Amen. Haleluja. Amen. Ja nechcem byť iba ten posluchač v cirkevnom zbore. Pán mňa obdaroval aj teba. A chcem byť konateľ živého slova. Keď mi pán dal 5 talenty, ja mu chcem dodať 10. A da živé syn živé, Pani Prala. Som miro králi z Mandržadino, keď ja da živé. Ty ja na určité manušen, určité rodzine. Kaj te primine na da džives o lavle Kristoske. Peni prala. Kaj ja da džives te primine le devle skrali s kraljske panu s panoske. Kaj ko da daro su mano dol dinas, na kabav kaj tavol za hando, ani garudo, ani dvare kaj za pandlo, ali kaj tavol puter do andru nav Ježiš Kristus. Na o daro skanača bud zmange pez vihovila buvari kaske. Na. O daro zmušino tavol muklo pedal sa ko džives, a napredal tute, ali predalo džene. Našich pes hašara z Pani Prala. Ho ja men sam pastora, a men sam kazateľa, a men sam chvaliča. Cez Facebooky kazina, a men gena kampo te širino Božie slovo. Toto je klamstvo. Kada im klamstvo, Pani Prala? Klamstvo. Podobenstvo o hrivnách jasne a zretelne hovorí. Jednemu dal 5, inému dal, inému 1. A keď máš dar, nespohýľaj sa na tvojho pastora, na svojho diak. Ne! Hin tu daros, ker buči ja do naviežiš, ma užar palende. Ker buči sa spovinu te kero buči. Odol na mangela le pastorista so tu odinteržos. Odol na mangela mandar, odol mangela tutar te sa zodpovedno pred živým Bohom, lebo odol tu obdarin čas. Haleluja. Keď máš dar, ten dar nesmie byť zavretý a otvorený až niekedy 2030, alebo 2025, alebo 2023. Tu nasol medzvedzis, so soves pedalo jevet, alina je uše a Pani Prala. Tu sal kresťano, so sal obdarimen, le darov, ale devle skreja. A keď máš dar, čujem pre túto zodpovednosť, haleluja. A keď nemáš, odovzdaj Bohu. A povedz, že nie si schopen, pelne devle skreja, nane tu proda. Ale máhaš na tu cez Facebooka in tu. Prosina v tu. Lebo manuš so pesta šarel, ali na džalavri po evangelium nás zachránilo manušes. Na anele devle skreja dženen, kavka staro Ježiš pisinel hino luharis pokrycas. Matúš evangelium jasne hovorí, haleluja, o hrivnách, podobenstvo o hrivnách, čo nám zanechal Ježiš, Pani Prala, som aj na stekerol, teha šarol pes, som aj na stekerol, Pani Prala, me vaš to vás odpovedno, týro pastori zlaš to vás odpovedno, ko tu mu dá, na, to avia vaš tu korkoro zodpovedno, korkori, lebo si prijal dar Ducha Svätého, a ten dar Ducha Svätého je niekde zavretý a jak príde čas, tak si ho zoberieš, oblečeš. Toto je veľké klamstvo z tohto sveta. Čím skôr pa tu teči v telekoda kabatos a uri kabatos a do posvietenia do meno Ježiš. Kaj ti ro daros te dal te šveci na lavrele manušenge, kaj ti ro daros te anale manušen, kaj o hrivni na te ave na do šuveniera za pandle. Aňa do jaskyni, ale o medzvedza soveno kresťania, kerem buči, a do nav Ježiš Kristus, aleluja. Nača o medzvedza sa rušeno pre polina i začine na tekero buči.
Pení prala v Božím imena do na Ježiš. Je slava, ale Kristus kriavol. Možno tu za dukandilia, ale predstavím, keď pení prala odača mesom a so sa vdela tuha doma u raje. Sa ravela, ko dáva 600 dinas. Je v tuha nadela kavkala z kaha doma serme. Džani so pienela maru raj a maru dol. Koleske, šunake. So dinaziek. A preto mu vezmite ten talent a dajte tomu, ktorý má 10 talentov. Halleluja. Lebo každému, kto má, bude dané, šunate, bude dané a bude mať aj hojne, ale tomu, kto nemá, aj čo má, bude odňaté. Mek sa dať živé skeres, mek odol tu tako daj tak veľa, aj tak tu na veľa nič. A môžeš robiť, čo chceš. Ak nie si s pánom, ak tvoj talent, tvoj dar nie je na tom mieste, kde má byť, ver mi, že tvoje požehnanie vyprchne. Lebo každému, kto má, bude dané. Halleluja. A bude mať a hojne. Ale tomu, kto nemá, aj čo má, bude odňaté. Odňaté. A onoho neužitočného sluhu, však vyhoďte von tam, kde je tma a škripanie zubov. To znamená, že aj sluha, ktorý dostal iba jeden dar, pôjde do pekla. Pení prala. Von tam, kde je tma a škripanie zubov. To je peklo. Peklo. Pení prala. Odol vyčinol. Odol vyčinol, le prala, le penien, le manušen, le chváliče, le služebníken, le kazateľen. Žatva je veľká, ale robotníkov je príliš málo. Žatva je veľká, ale robotníkov je príliš málo, pení. Príliš málo. Sem kerenov, pastoris. Tam je píravan do zboros. Tam je man modlina v kere. Me gina ve Biblia. Man godol androjilo. Me pisi na verši po Facebook. Tvoj dar je zakopaný, čím skôr ho vykopaj. Pení prala, vyzývim a v tú tavrian do naviežiš. Pred Božou autoritou ťa vyzývam. Práve teraz. Vykopaj svoj dar, tam, kde si ho zakopal. A práve dnes choď záklop niekde na dvere a povedz, čo ti dal Kristus, čo ti dal živý Boh a s čím máš bojovať, pení prala. Čo máš robiť? Haleluja. Popros ducha žatvy, nech ti pomôže. Popros pána ducha, aby duch žatvy ti pomohol tebe aj mne, každému jednému. Lebo duch žatvy dnes volá, poďte, žatva je veľká, ale robotníkov je príliš málo. Na to vás a máre dary a do šufeniera, pení prala. Más pohen tu po pastor, po diagon. Nie, aj ty máš dar, ty máš robiť, priniesť, žiť tak, ako Kristus hovorí. Haleluja, lebo jasne, zretelne hovorí Matúš Evangelium 25. kapitola. Ten, kto dostal iba jeden, skriel ten dar, garúčas, ale starávľa sa má rodať penom, my garúčom nebo dará vás. Na, odlopeno, čiže zavri. Pení prala, haleluja. Nestačí byť iba posluchačom. Je veľmi dobré byť posluchačom, ale lepšie je byť konateľom. Aleluja. Nača posluchač, pení prala. A o darian do šupeniera a slúži na hale de vleske, časa kolínaj a o jevenda, tovaha o graty a do ľadové medzvedza. Každý jeden má prala mirorucho, každý jeden má dar. Aleluja. Ale vieš čo? Bohužiaľ musí na vte penol, že niektoré slúžia tak, ako medvede, vieš? Že cez zimu spia a na jar vidú von, ale v zime spia. Zimne, šarávalo jevent, pedalolínaj, kýdem peske perdu techal, ande koja brlo ho, spení prala, a pedalo jevent odiďante sovo, a calo jevent na dikes. A veľa vrolínaj, imar hejo navri. A veľa jevent, hinkande jaskynia. Žatva je veľká, pení prala, ale robotníkov je príliš málo. A pán obdaroval svojich božích služebníkov. Ja ešte s tebou hovorím v láske. Ale Kristus s tebou tak hovoriť nebude. Jo v magela pále, pení prala, kodá so tu dinas.
Pamätaj, či si iba dostal iba jeden, aj tak mu musíš vrátiť. A keď si dostal 5, aleluja, aleluja, Penny Pala, aleluja. Keď si dostal 5 talentov, máš vrátiť 10. Keď si dostal iba jeden, máš vrátiť 2, nezakopať a vyjsť až niekde, niekedy v lete a cez event te sovel a sa ravela myštes, tak ako že havrile talentenca, laho o chvaliča, o gitéri, o Biblii, o ancugu a že havri. O medzved za vinavria do lubur holika v kapeni prala, kresťanus by namajilas. Kresťanus by malas te služino, ale talento, ale darova. Dives pe dives seste, rad preračate peni prala. Či im balvaj, či im brišin, či im tatoro. Kresťanus majno te švecina, ale darovan do navježiš. Toto je Kristus, toto je Boh. A vašo da pena peni prala, ma obdarilo toto dol. Zapamätím tu, keď sa kanak tu, keď ginčom peni prala. Keď mi neveríš, otvor si Bibliu, 25. kapitola, Matúš Evangelium. A môžeš čítať od 14. verša. 25.14, Matúš Evangelium. Čo hovorí? Halleluja. Daro znamange. Kolengide. Ko potrebinen. Na odarian dušu feniera. A sa ravila vhodno čas, akur laha avri. Ten dar už tam abu budi, alebo nie, peni prala. Aleluja. Možno zadu kanžilja stud na džanav. Lebo ma gevare so penolo svete duch. Ale džani so peni prala. Hinke tuke penav. Bol si povolaný. Bola si povolaná služiť živému Bohu. A nemôžeš práve teraz odmietnúť to, čo si už prijala. Nemôžeš. Kde sa skrieš? Kaj pes garuvaha peni prala? Ho? Sabo svetos, oča, si kavin mange peni prala. Aký svet je už spasený? Aká církev je už spasená? Keď ešte není. Keď ešte není, stále žatva je. Žatva je veľká, ale robotníkov je príliš málo. Kto mi pôjde, hovorí Kristus. Ko mange džala teme tu mendino maj tak tu minadžan? Ko mange džala penolodol? Aleluja. Peť hodin. Džane so peni prala a v požení mena du naviežiš. De tut korkoro korkori otázka. Že nie človek ti dal dar, ale Ježiš ti dal dar. Nie človekovi sa budeš zodpovedať, ale živému Bohu sa bude zodpovedať. Ty a ja. Nie požehnanie, pomazanie dáva človek. Živý Boh dáva požehnanie, pomazanie. Nie človek. Aleluja. A keď máme dar k povolaniu, tak teda choďme, kážme, činime, krstite a ešte to slovo posledno a učiac ich všetko zachovávať, čo som naučil ja vás. Aleluja. A toto ideme dneska robiť. Aleluja. Ande slavole Kristoskri. Amen. Aleluja. Amen, Marek. Amen. Aleluja. Amen. Amen. Príjmam. Amen. Nadaraz, aleluja, nadaraz, amen, ideme, na ne problém. Ande slavole de vleskri, amen. Je tam mnoho bratov, sestri, ktorí majú talenty. Není problém. Aleluja, či je to Goldchester, či je to Doncaster, či je to Newport, či je to Sheffield. Máme dary. A my naši pena, že už tu je, že to mne. Nie. Švádzikým puterdo, a my žiadnu církev na ne spasíme, ani žiadnu svetosť na ne spasíme. My čo spasenie, amen užarel. Aleluja. A do toho dňa, kým ešte príde to spasenie, máme ešte kosiť. Máme chodiť na žatvu, máme nás takého buči. La žatvaha. Ale žatva je veľká, ale robotníkov príliš málo. Kazatelia na Facebooku evangelium nerobia. Kazatelia krstia, ale ľudí do cirkvi nedávajú. O manuša bola nemanušen. Ale manušen nám to zborí na den.
Aleluja. Čo to je za evangelium? Čo to je za slova? Skadelka da ile, katarka da ile. Kto sa o tých ľudí bude starať? Veď sú to ovečky živého Boha. Kopec enda starila, le manušen bole, le manušen muken, leče o manuša, le hine na šate, kopec enda majno te starinal. Veď to nie sú naši, to sú Božie deti. Amen. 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 Príde pán, ktorý odozdával svoje dary. On príde. On neodcestoval na večno. On odcestoval iba na krátky čas. Ježiš odcestoval iba na krátky čas, tak ako povedal učeníkom. Ja idem, ale o krátky čas sa vrátim. Haleluja. A preto bdejme a dávajme si pozor, kedy sa vráti náš pán. Nahojte chudela mesta sovaha, nahojte chudela mesta, kde haveci kaj se, sopes a mareta deske na pači, sajlo peni prala. Ale kaj odela mi te rakhala, neko da kaj jamen dinas. Haleluja. Kaj odela mi te rakhala, ko doj kaj jamen odotođas. Ko pes kaj garuvela? Ko kaj pes garuvela peni prala? Kad je človek, brat, sestra, poženana, poženani, s Božim darom, s Božim talentom, ver mi, že budeš pred Božimi očami, zodpovedný, zodpovedná. To ti nehovorím ja, to ti hovorí Božie slovo. A v peni prala, poženíme, budem pokračovať v Darnale. Práve dnes budem v Darnale a budem o tom slúžiť. O hrivnách budem slúžiť to isté, peni prala. Preto nejdem až na slúžiť, čo má kanak, čakavka, čače poromak, sveto ducho z penžaskaj. Tela vtud, peni prala, te už táva vtud. Kaj imar hino časos, kaj ta vas, je kvec pena peni prala, kaj žatva je veľká, ale robotníkov je príliš málo. Poženime prala mino. Žatva je veľká, robotníkov málo, a ja sa pýtam, pane, keď je žatva veľká, robotníkov málo, kde sú tí, ktorí dostali ti dary? Kde sú tí, ktorí ťa majú chváliť? Kde sú tí, ktorí ťa majú chváliť? Či to je citara, či to je basgit, či to je jedno? Kde sú? Kde sú, pane? Haleluja, veď ty si im dal talenty. Jasne zretelne píše Matúš Evangelium o hrivnách. Haleluja. A ja verím, že kresťan nemal by byť medveď, ktorý cez zimu spí a niekedy na jar, v marci, sa prebudí a apríli, maji pôjde slúžiť. A zasa v novembri cez to jaro, leto si nazbiera plno, a cez to leto, cez jeseň pôjde zasa spať a zasa cez jaro vyjde. Peni prala, prestaňme tak slúžiť Bohu. Toto není Boh. Toto není živý Boh. Nie. Tebe nestačí chodiť iba pán ti ženaj. Keď chodíš. Amen. Ty rob na svoj dar, aby tvoj dar, čo ti dal Kristus, keď príde Boh, aby si mu dal dvojité späť. Keď ti dal dva, ty mu musíš odovzdať štyri. Keď ti dal iba jeden, ty mu musíš odovzdať dve. Aleluja. Amen, prala. Amen. Amen. Ňáme, amaru deľpeni, prala. Ja som takisto iba poslušný Boží služebník, tak ako ty. Ja nie som nikto. Ja som iba človek, brat, tak ako ty. Ale dostal som dar slúžiť Bohu a ja s tým darom robím, peni prala. Či je vonku teplo, či prší, ja stále slúžim, haleluja. Ja nečakám, kým sa nám otvorí sála. Čo, dovtedy sa mám upaľovať? Keď sa nám otvorí sála, pôjdem? Nie! Co maj na manga karak, te využí no, kým pie zamege putrle sala? Na, e sala pie si mal putrla, maj. Žaneske na. I mar koniec apríľa, či koniec marca, mani meeting, tež alte podpisinolo kontrakt, takže žiadeko ja, co maj na pieň prala. Te oddychinol? Na. Na sam zoprimen po sali pieň prala. A my sam zoprimen po Svetý Duch. Pe pravda. A my sam zoprimen po Evangelium. Veď evangelium je najväčšia služba, to, čo zanechal Ježiš.
Evangelium je najväčšia služba, to, čo zanechal Ježiš. Nie niečo iné. V tom mám veľkú radosť, keď môžem ísť a zachrániť a skočo len jednu ovečku. Celé Božie kráľovstvo sa raduje. Skáču od veľkej radosti, Pane Prala. Aj moje srdce, aleluja. A zasa zvíťazilo nad týmto temným svetom. Aleluja. A v požení mi, Pane Prala, do naviežiš. Som ima, pripravím ten teď, služba. Dneska máme službu, aleluja, v Darnalea. Verím, že Pán sa oslaví v mene Pána Ježiša Krista Nazareckého. Už teraz cítim to požehnanie, aleluja. Už ideme, vyrážame. Žáni so pení prala, lemangu veci a džas, ande návježiš. A v požení mi pení prala, ande slavali Kristoskri. Dáva znac, kerava lajvko pále, prosím, na to tam to návježiš. Dáva pále duma, priamo pe služba, tam, kde idem služiť. To je zdarma, pení prala. A budeme tam služiť o daroch, to znamená, že Matúš Evangelium 25. kapitola. Amen, o hrívnach budeme slúžiť, to kisto jak teraz. Tak ti Pán mocne požehná, budem robiť aj tam lajvko, budú tam bratia a sestry, ja verím. Poď, chceš, máš talent, pripoj sa, nemáš ako prísť, ja ťa zoberiem. Aleluja, ja ťa zoberiem. Sú bratia ochotní, ktorí majú auto, neni problém. Ježiš chodil pešo so služebníkmi, ale stále tam bol, pení prala. A v požení mena do naviežiš Kristus, kerava a dalo dar na ludarik, lajvko. A v požení mena do naviežiš. Amen. V požení mena.